priatelia, toto je krásny zosilňovač, veľmi cenovo dostupný. Volá sa konkrétne Jojo IE-A02, je to taká low-costovka. Ja si to všetko podpájam, aby sme sa dostali k jadru veci. Tak, tuto sa nachádza repráčik, ktorý je taký stredovýškový, taký ako keby nejaký malý tranzistor, také rádíko, ale celkom prekvapí ho hlasitosť, je to také fajn. Tuto máme indikáciu power, čiže zapnutý stav. Ja si to zapnem. Mám tu batériu 9 V. Dostaneme sa tuto zo zadnej strany. Keď používate kvalitnú, toto určite nie je kvalitná, toto je také low cost zinc kohle batérii, taký základík, tak vám tá diodka bude blíkať do toho, ako hráte. To znamená, že tá baterka dosť sťahuje, je sťahovaná tým výkonom. Čiže môžete použiť adaptér, ktorý sa dáva sem, pozor na polaritu, plus minus, je to tu všetko napísané, a pozor na 9 V napätie DC, čiže usmernené. Dobre, máme predný panel power, ten nám svieti, máme tu nastavenie hlasitosti, úplná pohoda, to je jasné a zreteľné. Máme tu tónovú clonu, keď to máme, to gitaristi elektricky to poznajú, keď si to dáme sem, tak ten zvuk je taký zatuchnutý, čím ho dáme doprava, tak tým je taký svieč, osviežujúci. To máme vypni, funkcia zapni, kedy je čistý zvuk, z toho repráčiku ide, a potom overdrive skreslený. Tak, keď sa pozeráme na tento panel číslo 2, čiže horný, sú tu slúchadlá, 3,5 mm jack, a tak ako som to mal ja zapojené, MP3 in, čiže môžete si pustiť podklad z telefónu, z metronómu, z hoci čoho chcete, do tohto to zapojíte a hrá vám to. Toto je celkom fajn črta toho futurka, že je tu takýto opasková vec. Vyzerá to asi z plastu, čiže bol by som celkom opatrný, aby sa vám to neostalo v ruke. Čo tu máme? Asi to je všetko. Tuto máme vstup. Vyzerá pozlátený, vyzerá kvalitný. Klasický gitarový 6,3 mm. Zapojíme si to teda čisto len na túto 9 V batériu, aby ste mali približnú predstavu, ako to hrá. Toto si dám bokom. Tak, zapojíme si to, pustíme si čistý kanál. Ja si dám aj gitaru úplne všetko na maximum, aby ste videli, ako to hrá. Keď si dáme všetko na tej gitare na max, tak ten zvuk je napriek tomu, že je na čistom kanále, tak je skreslený. Ak si ho dáme na volume potenciometre trošku nejak rozumnejšie, tichšie. Tak je to o čosi lepšie. Pozrime sa na tú tónovú clonu. Gitara naplno. A tón dáme úplne na max, dáme ho teraz na polovičku. Je to zatuchnutejšie, asi by som tam nehral v tej časti. Čiže dá by som to, povedzme, to volume trošku tišie, ale ja si myslím, že to aj tá baterka robí, že keď je taká slabšia, tak to nedokáže dať taký výkon. Porovnáme to s adaptérom, skúsme tam naskladať adaptér. No sa mi zdá, že to je o čosi výdatnejšie. Tak, dajme si volume, ja neviem, na polovičku, tónovú clonu na max, overdrive si dajme. Stíšime trošku gitarku, môžeme si zmeniť aj prepínač. Potenciometer je trošku nižšie, tak si z toho dá vyľudiť nejaký taký rozumný zvuk. Náhodou šikovná hračka. Ja by som to používal asi s tým telefónom, aby ste mali trošku taký z toho zážitok, lebo takto len si hrať
tak podľa mňa to človeka omrzí s tým telefónikom, s nejakou rozumnou muzičkou, podkladovou, je to fajn. Keby ste mali nejakú otázku, píšte, čaves.